tam dostanú nejaké možnosti, aby sa naučili aspoň základné pravidlá, lebo aby špičkový tréner, veľmajster v nejakej skupine, keď príde na čo nevie ani pravidlá, lebo tam na majstera alebo medzinárodný majstera vyššie tú skupinu, ktorá je úplne diferentná, to je ťažko. Dá sa aj takto na tréningu, väčšinou to takto funguje. Ja mám také skúšenie, ktoré sa deti na tréningu. Keď výkonnosť je od ratingu 220 až po povedzme nejakých 900, 1900, no ale tie deti sa tam nutia. A to treba preto rozdeliť, s ktorými ako budem trénovať. Ktorých idem učiť pravidlá, a ktorých idem učiť taktiku a ktorých stratégiu. Práve to mali, že sa tých lepších teraz do vyššej úrovne ich dávať najlepšie úlohy. Čiže iná skupinka. Klubových podmienkách, ja hovorím o niečo úplne, tu máte vás 8 detí v osmičkách tých chlapcov, ktorí potrebujú podporiť tréningový proces. Ja sa vás pýtujem, Slovenský šachový zväz, ako podporí tréningový proces tých 8, ktorí sa tam áno, 8 alebo aj tých ďalších, ktorí tam nie sú, ktorí ste tam nepripustili, Čeluska, Gažík, prečo, ako to chcete urobiť? Ja to stále nechápem. Skúste navrhnúť, napísať list na výkonný výbor šachového zväzu s nejakým projektom, návrhom. Trénersko-metodická komisia sa k tomu vyjadrí, zváži to. Ja vám neviem zaručiť, že teraz už príjem k tomu, čo stále vypisujem a čo je povedané, že to je prežitok komunizmu. Koncepcia. Toto je súčasť, on vyššie projekt, ten napíše, ten je živelnosť. Jedno toto všetko pekne dá dohromady, urobiť z toho niečo, aby sme, vy sa nemáte o čo oprieť, my tu môžeme handlkovať, čo chceme, nikto sa... Každý si svoju koncepciu, takto, trénersko-metodickú koncepciu trénersko-metodickej práce predkladal na výkonný výbor aj na konferenciu, hej, pán Ráchel. Čiže ten by sa mal zodpovedať aj na ďalšej konferencii, a teda aj plénu, lebo to je jeho oblasť. To je zaujímavé. Pán Ráchel mi povedal jednoznačne, keď som sa na to pýtal a na tomto hovoril, a všetci sa zhodnú na tomto, že ste to vy, kto by mal tú koncepciu práce s mládežou urobiť. On má metodickú prácu. Trénersko-metodickú prácu. Trénersko-metodickú, ale koncepcia činnosti s mládežou je niečo iné. Ja mám na starosti, komisia mládeže má na starosti súťaž. Organizáciu súťaže. Takže činnosť nemá nikoho. Ako tak. On má na starosti trénovanie a sústredenia. Vy súťaže, v Čechách tu má jeden človek v komisii mládeže a činnosť ako takú z práce s mládežou, ako takú nemá nikto na starosti. Robte si kluby ako chcete, robia si to a takto. O čo by stúpla? Čo si po tým predstavujete? Čo? Bavíme sa, vy ste nás tu pozývali, že sa ideme baviť o systéme súťaží, majstrovských súťaží Slovenského šachového zväzu. To sú všetky podujatia majstrovské súťaže Slovenského šachového zväzu. Vrátane GPX turnaj, ktoré organizuje Slovenský šachový zväz. Zamyslieť sa na ich systémom, nad ich zmenami, nad ich hodnosťou, nad ich reštrukturalizáciou alebo nad čím. V podstate tam sú tiež určité možnosti. Tak potom, kto má vlastne na starosti činnosť práce s mládežou? Kto má na starosti prácu s mládežou ako takú? Sergej Bereziuk. Tak ideme za ním. No nikto. Kto má na starosti výchovu mládeže, spýtam sa, v celom štáte. No kto má na starosti? Povedzte mi toho človeka. Minister školstva má na starosti výchovu mládeže. Vlastne ako treba s páľami, trojami, štyriami, čiže to majú. No takúto otázku mi dávali. Kto má na starosti v Slovenskej republike výchovu mládeže? To sú obligátne odkázané od toho. To tréner je v podstate jednoducho. Každý tréner je de facto, by sa dalo povedať. Rozumieš, ale v tých Čechách je to tak, že tú špičku alebo tú širokú špičku niekto zastrčí a nejak to funguje. Toto tu nefunguje. Vy nadávate na Sergeja Bereziuka, že tak a tak. My nenadávame. No ale on má vychovať reprezentáciu Plejadu teraz, reprezentanta. Ale treba sa zastaviť, zamyslieť a porozmýšľať tak, urobiť to tak, aspoň ako v Čechách. Ja nebudem potom pindať, vypisovať, ja budem absolútne spokojný. Čiže komplexný návrh vrátane financovania aj celého systému, aj zodpovednosti a ľudia sa môžete stať predsedom komisie mládeže, možno aj prezidentom šachového zväzu. Ja nechcem pracovať v štruktúre, ja chcem internetom. Tak to bol sorry, no. To nie je sorry. Nedá sa vrátiť tým poukazom trénerským. Ja si myslím, že to bolo veľmi dobré a keď sa robí sústredenie, treba v Vojniciach, tak one tak povedia,
je zabezpečený takýto a takýto tréner, máte možnosť zaplatiť si to týmito poukazmi. Za prvé, za druhé, za tretie, za štvrté, za piate miesto je určitý počet poukazov, kto nemá, tak si zaplatí z vlastných, kto má, zaplatí si z tých poukazov. Bol to dobrý systém, ja nehovorím, že nie, lebo bol do určitej miery spravodlivý. Kto na čo uhral, takú dotáciu dostal. A na ňom záležalo, ktorému trénerovi si zaplatil ten výchovný proces, z tých prostriedkov. Podľa fotiek, ja neviem, koľko tam mali akože prednášajúci tam, ale podľa fotiek, čo tam bolo, je tam 6 detí, z ktorých 5 spí, rása, proste všetko možné, prednášajúci je tam, ale nikto nedáva pozor podľa tých fotiek. A že pre 5 detí alebo 6 detí sa zaplatí taký trénerka. Či máme toľko peniazí? No, to sú vyhodené dolu, to doslova. To tam sú jasné uniky. Prišla nová generácia funkcionárov, nový zodpovedný človek, ktorý to mal na starosti, navrhol iný systém. Predložil to výkonanie výboru, tento schválil. Takže má svoju komisiu, má svojich volených zástupcov, ktoré dostali kompetenciu, či už na konferencii. Takže je to tak. To je presne to isté. Niečo príjme parlament, niečo príjme ministerstvo, ale či to vyhovuje všetkým ľuďom v štáte, to je veľmi otázne. Teraz bolo aj na výkonnom výbore sa už uvažovalo, že sa pravdepodobne aj tým poukážom vrátime. Dobre, ja som sa zaujímavý, čiže voľby človek si dáva poukážky, tiež tréneri alebo mládežov. Máme sa to na príklade, že niektoré kategórie nie sú schopné zabezpečiť 9 zápasov. Ten open, dajme tomu, aby sa zlúčili, povedzme, v rámci veku. Je tam možnosť, ale zatiaľ Nie som na to zapísal. Ale nie vždy je to možné, lebo teraz bolo nejaké také, že... je to vec súťažného poriadku. Súťažný poriadok musí mať určité pravidlá. Keď ich je 6, tak sa to bude rozhodnúť, ale keď ich je, neviem, ako počet, 8, tak sa nedobrí 110. Sam, že to 14, čiže, alebo také nejaké. Keď je, povedzme, 8 alebo 7, no ako by si... Alebo teraz je týchto 11, či nejaké také prvé, že... Najlepšie číslo 11. Neviete ani o prekladu, či vám vhodne, dobre, ale mám jedna také, že sa neprvá posledná, alebo sa nebáť, v škole, a pani si neposíte, že je možno ostať. Ja ti dám budeš riaditeľom majstrovstiev Slovenska. V jednej kategórii budeš mať 11 dievčat. Aby si čo najlepšie, najobjektívnejšie, výhodnejšie systemizáciu. Povedz mi, ako by si 11 členný počet tej kategórie vyriešil akým systémom. Zlúčiť buď každý, že by mali dokúpiť 12 kol, alebo integrovať tých chlapcov. Predložil by si im pobyt o 3 dní? Nie, však vás to určite nebude Počas takého turnaja bolo znamené, že máš povolené maximálne ten dvojkola. No tak hľadí boli 3 dní. To bola výnimka, aké boli pripomienky. Dobre, tak na 5 dní to je 9 alebo 10. Viacej kôl, ale tam 2 No, ešte si tam bol aj báť. Čiže mali by bolo by nejaké ale pravý, sú situácie, keď jednoducho sa dá do produkcie veta a nie je zabezpečený stav, že odohrajú minimálne 9 partí, jednoducho sa kategórie zlučia. Čiže to sa do 10 sa zlučia s chlapcom do 10 a sa vyzme samozrejme. Robí sa to priedom a taký argument, že oveľa tam vejšie, že čo keď to možno je. To je vec, ako ja povedal pán Steško, to je vec výchovy. Proste, keď je chlapec taký, že si dá čítať, alebo dievčina sa dá partu, to sa môže stať aj v rámci Argument však manipulácie podloží. Ešte predám, a ešte na to lepšie. Ja som tak zhruba narazil. Je teda náš nový súťažný poriadok, proste
ktoré sa skládajú. Aj to, čo sa tam bude možno meniť, že vy ako môžete, že aký systém sa bude... Môj návrh je, aby sa spísali spečilo minimum 9 hodín. Radšej viac ako menej. Lebo sa nedá mať 660. Radšej nech sa dá 10. Ja si myslím, že zase na prvom mieste by malo 66 000. Aby bol čo najvyššie systém toho turnaja, aby ten majster naozaj vyšiel medzi tých najlepších a nie aby sa tam partie dávali, alebo tí, ktorí mu nič nie, aby počúvali dievčatá, ktoré sú krajšie, no tak tie nepustíme aj. Čiže treba to robiť koniec júna, začiatok júla, keď sú voľné internáty. Kto má záujem, môže si zabezpečiť, neviem, aký hotel, odkážem a tým pádom to bude lacnejšie, bude tam aj viacej detí. Ja sa teraz pýtam pani Kažíkovi na názor. V kategórii 12-ročných dievčat by sme mali jedného dievčat, ale by sme ich 12-ročných chlapcov. Ako by sa k tomu postavila napríklad ona, ktorá je aj skúsená hračka, ale zároveň ak možno aj tréner, aj rodič. Čo by na to povedal, či s tým bude súhlasiť alebo nie? No pretože mám Veroniku, tak myslím, že s tými chlapcami zahrala sa tak kultúrne. Tak ja bym osobne súhlasila, ale keď by mala hráčku, ktorá má šancu na bronzovú medailu, ale na bronzovú medailu má ich ešte tam x veľmi veľa z tých ostatných, tak nič bym povedala nie. Bo čo keď moja konkurentka, vlastne mojej dcery, sa stretne s nejakým hráčom z tego istého klubu alebo s nejakým iným hráčom a hneď si dohovorí remízu, ktorá jej stačí, a moja dcera, ktorá má len šancu na tretie miesto, stretne sa s niekým, co z iného klubu v živote, kým si takže akurát ja neviem, ale ja si myslím, ale ten, čo hrá, ja som nazoru, že dievčatá by mali hrať spolu a chlapci, zvlášť chlapci, zvlášť dievčatá. To je môj názor. Ale dá sa spojiť vekovo 10 s 12 napríklad. No to je práve ten nezmysel, zase sa tam rozdieli, zase môže staršie mladšie kusy, to je to isté, to sa tam nič. Tam je, že rozdiel bude 4 roky. Ten projekt Šatná škola, myslím, že nebudeme už riešiť 11 dievčat. Tak to poviem, je dosť turnajov, kde môžu hrať chlapci s dievčatami aj spolu turnaj. A stáva sa to často. Moja dcera hrávala koľkokrát v tej kategórii českých turnajov. A majstrovstvá Slovenska. Aj preto rastú tí dievčatá. A to sa stáva aj. Veronika si zahrala istý turnaj majstrovstiev Slovenska s chlapcami. Lebo už má výkonnosť slušnú, skutočne. Je rozdiel medzi ňou a tými ďalšími. Tak prečo by si nezahral? No ale čo tie ďalšie? Ale som dobre hovoril, ale keď som sa naučil konkrétne, ako mi to garantuje. Všetko má aj svoje pravidla. Garancie sú to môže byť úplne jedno, ale ja by som bol rád, keby s tým bolo čo najmenej problémov. Nech tie dievčatá hrajú s tým. Ja som to preto tak povedal, ako som mu to povedal. Teraz ja to dohodím na 4 roky. Teda mesiac pred niektorým turnajom ja budem úplne v sračkách, pretože budem musieť hľadať na to odrazu. Ste vy na čo im dáme do toho? Ja hovorím, nespravodlivé sa kôl. Koniec. To má pravdu. Nespravodlivé, nie, to neplatné. Ja neuznám majstrovstvo Slovenska, ako 7 kôl málo. Ešte jeden bajk, to neplatné. Koniec. Neuznávam, neplatné. A ja skupinu dosť vôbec neuznám. Rozumiete? 8 hráčov. A čo mám? To také. Tam jednoznačne integrácia, neviem, ako... Prečo si nedoniesol ďalšie 4, aby mohli hrať 9 kôl? Však 4 som ti doniesol. Ale ešte 4 si mal doniesť. Ale ešte 4 si mal doniesť, aby mohli hrať 9 kôl. Ahojte.